Zumeli, ale pozor na prečíslenie. Už to prekombinoval Ekonomac. Radovanovič mal prihrávať oveľa skôr. Hra sa teraz zrýchlila, hra sa hore-dolu, prečíslenie na druhej strane, šanca. Dobrá individuálna akcia na ľavej strane a ešte ďalšia strela. Čuť taký zvuk, ako keď lopta narazí do žrde. Ďalší skvelý. Ďal proti. Ako by trošku rýchlostne nestíhali teraz tu. Pre Nikolu Matieviča. Fakt, že bude on zakončovať, ale prihrávka letí úplne inde. Teraz to skúšajú. Mohli dvakrát hráči Bielých Drexov zafaulovať. 6. pokus už je odmenený. Nádherne zahraté. Teraz príležitosť pre Benfiku. 0-0. Bude pískať faul. Dáva veľké šance na postup. A je tu úvodný gól, ktorý dáva Benfiku tu pred seba. Ťažko povedať, či do bráňaceho hráča, alebo tam doráža loptu jeden z portugalských hráčov. Teraz príde tá strela. A vlastný gól. Tak to bola šanca, ktorej sa ocitol Simič. Teraz na druhej strane prečíslenie. Tomu už netrafil loptu. Pekný signál, nepríjemne spadol na palubu. Ja nie, tak trafil. S výdatnou podporou hráča. Že hráči v červených dresoch budú niečo vymýšľať. Teraz chyba v rozohrávke. Šanca 2-0. Fantastické využitie prečíslenia v 35. minúte. Jedna malinká chybička, ktorú urobil Denis Ramič. Sa na tie presné prihrávky, ani dvojica bráňacích hráčov, ani branka Benfiky. Ďalšia chybička v rozohrávke a zápätí strela hecujú. Krásne prenesenie hry. A tak Bilič nie je bráne a je z toho tretí gól, ktorý dáva Benfica v tom fialovom drese. Nestihli Srby vystriedať a trestá ich Benfica rozhodnuté. Nádherná prihrávka Ennyho. A znova dvaja odpískali koniec a v tejto chvíli je tu definitívne